stalo skutočnosťou. Krásne dobré ránko, priatelia. Nachádzam sa, možno ste to videli, možno nie, na GoPročke na Mnichovej Lehote, alebo v Mnichovej Lehote časť Radar. Dosť často tady to chodievam, je to kúsok za Trenčínom, hlavný ťah na Banovci nad Bebravou. A voľakedy tu bola reštaurácia, ktorá sa volala Radar a na základe toho miesta tej reštaurácie si myslím, že stále teda to tu ostalo pomenované ako Radar. No a tadiaľ to najčastejšie chodím nikam inam ako na Inovec. A dnes teda cieľ cesty nebude nič iné ako opäť raz najvyšší kopec tuto v okolí, a síce Inovec. No a dnes som tu pre tých, ktorí majú radi Mordor, trošku takú brutalitku, ťažké stúpanie, ktorí radi trpia na bicykli, ktorí si radi dávajú také šialené ciele. A dnes sa teda vyškrobem na Inovec po červenej turistickej značke. Už som tadeto išiel raz, keď som nedávno tuto našlapal 3000 výškových. Ak si to video ešte nevidel, tak si ho pozri na mojom kanáli. No a išiel som tadeto, jednu z ciest, tedy som išiel asi 4 rôznymi cestami hore. Ale myslím si, že toto stúpanie si zaslúži samostatné video. Nie je to stúpanie pre každého. Myslím si, že pre väčšinu z vás je to stúpanie, do ktorého by ste sa asi v živote nepustili. Viete, ako sa dokážu turistické cesty zvrhnúť, zvlášť keď stúpate na nejaký najvyšší kopec v okolí, tak jednak terénom a jednak sklonom sú to často veľmi brutálne veci. No ale ja mám takéto brutalitky rád, raz za čas, to viete. No a pôjdem sa teda trošku potrápiť. Takže aj keď to pre vás nie je, na to, aby ste vzali bicykel a išli touto šialenou cestou, možno je to pre vás práve v tom zmysle, že radi pozeráte, ako druhí na bicykli trpia, alebo aké etapy sú najpozeranejšie na Tour de France. No tie vysokohorské, kde sa ide do najvyšších kopcov a kde vidíte, že idú melú z posledných síl a šlápu. Takže vás všetkých dnes pozývam na toto moje mordovanie s červenou turistickou značkou na Inovec. A ja sa dám na bicykel a cyklotrasa ide doľava, kde chodievam veľmi často, ale turistická červená ide doprava a tam začína ten Mordor. Priatelia, poďme na to! No a začína to hneď. Sprúdka, veď prečo by aj nie? Koľko tu máme? 20% aktuálne. Takže hneď na začiatku vám to chce povedať, že rozmysli si to, kým je ešte čas. A kto už stúpal 20 a viac percentné stúpanie, tak veľmi dobre vie, čo je to za srandu v úvodzovkách. No 20, počkajte, 30, tak poď, no 30, priatelia, 32, aktuálne musel som si zaostriť. Takže skúste si niekedy nájsť vo svojom okolí, ak máte cyklopočítač, kde vám ukazuje sklon, nejaký kopec nad 20% a viac, a skúste si tam výjsť. Tak tu aktuálne 32, crème de la crème,
No, ja som blázon, ja si to užívam. Viete, čím dlhšie človek bicykluje a má rád nejakú formu bicyklovania, u mňa sú to kopce, tak ten prach takých pravých endorfínov, hormónov šťastia a adrenalínu sa vám stále posúva. A potom idete do extrémnejších a extrémnejších vecí. Signál sa tu stráca, takže aj to GPS-ko mi tu vypadáva. Garmin je trošku zmatený, lebo satelity tu nedosiahnu. Nevadí, ja si šlapem stále krásne svoje. Tak prvý dramatický kopček je za mnou, maximum tam bolo tuším 34. Táto červená je, chvála Bohu, dobrá v tom, že má takéto pasáže, kde sa to občas vyrovná. Dokonca teraz je maličko, že dole. Aha. Vtipné. Tak tu si oklepete a chytíte druhý dých, možno nie. Ale vedzte, že vás čaká niečo obdobné opäť. A tak sa to bude striedať. Ja dneska idem turistické tempo, žiadne lamanie rekordov, je to také natáčacie tempo a aj zastavím na nejakých miestach, kde budú pekné výhľady. Ale tie najväčšie brdky sa budem snažiť vyšlapať bez toho, aby som musel zosadnúť. No opäť tu bola taká 32 max. Aktuálne 27. No ste brať do úvahy, že sily vám ubúdajú, samozrejme. Takže každých ďalších 30 cítite ako 40. No, tak teraz bola taká pasáž, že som sa musel nalepiť vpredu na riaditka, by ma nevykydlo dozadu. Ani som nestihol zapnúť kameru a potom som sa už bal tie riaditka pustiť. Myslím si, že už aj to GPS-ko je zblbnuté, tak mi to skáče z nuly, stráca sa, potom skočí 30. Ale toto, čo bolo teraz, tak bolo zatiaľ najprúčšie. A dal som to na jeden šup. Ak máte rytmus, idem na najľahšom prevode, samozrejme. Ak si nájdete svoj rytmus, udýchate to a hlavne si nájdete tú správnu stopu, lebo jedno zaváhanie, jeden malý šmík, ak si idete dole z pedálov, zošľapnete a už nenasadnete v tom kopci. Idete aktuálne 25, ale to predtým, čo som išiel teraz, tak sa to podľa mňa blížilo k 40-ke, toto bola stena, som povedal tak 38, len žiaľ tento Garmin mi tu vypadáva medzi stromami. Takže ten aktuálny údaj, to maximum, asi z neho nedostaneme. Ešte ma tam čaká asi 2 také. Fakt, že prúťasy, kde by to mohlo vyletieť a blížiť sa až k 40. A opäť trošku vľúdnosti od červenej a vyrovnalo sa to, hej. No, sú to aj takéto krásne pasáže, kde sa tá lesná cesta mení až na takú lúčnu. V krásnom takom zelenom polotuneli. Toto s miernym sklonom. Je dnes nádherný jasný deň.
absolútne čistá obloha, blankitne modrá. Krásna cestička. Toto je tá odmena, potom keď si vyšlapete tie mordy, no tak tu sa pokocháte a tú chvíľu by sa mi mali už aj nejaké výhľady otvárať na pravú stranu na Trenčín. Tu človek trošku pripadá ako tá scéna z Gladiátora. No prvý taký výhľad sa mi tu otvoril na tej GoPročke. Vzdialenejšie výhľady nie sú tak dobre vidieť, ale Trenčín sa nám črtá dole. Vidíte, to počasie dnes je absolútne ukážkové a ja pokračujem ďalej týmto smerom. Takže prvotné mordy mám za sebou, ale ešte ma čaká. Výhoda týchto prudkých kopcov je, že sa pomerne rýchlo vyškrabete hore, čo už je fajn, ale šiahnete si často na samé dno svojich síl a schopností. Rozhodne si túto trasu absolvujte aj na pešo, ak teda si netrúfate bicyklom, čo vám ani neodporúčam, lebo budete na mňa nadávať, ale pešo to dáte a môžete si precítiť sklon 25%, opäť takto lesom. No ak ste nevideli moje video, kde som tu išiel prvýkrát, tak vedzte, že som zosadol raz, tá pasáž ma čaká o chvíľu a bolo to kvôli kombinácii terénu a sklonu, kde som to jednoducho nedal, a potom asi dvakrát kvôli padnutému stromu, ktorý tu je, kde sa to inak nedá obísť. Len tak, že zosadnete, hej? Takže ja sa k tej náročnej pasáži o chvíľu priblížim a budem sa snažiť ju vyšlapať tentokrát. A opakujem, ja sa neženiem teraz a tu sa ani hnať nedá si. Tu proste ste tak limitovaní týmito podmienkami. Ale samozrejme vedel by som ešte pritlačiť na pílu. Opäť aj trochu zjazdík mi bol doprianý. Úžasné. Som strašne rád, že som išiel do lesa, lebo zvažoval som dnes aj gravel a ísť dobrať kamerku a ísť niekde buď na Vršatec, alebo mal som tam nejaké alternatívy, ale to by bol väčšinou asfalt. A musím povedať, že v lese sa cítim najlepšie. No, každú chvíľu by mal prísť tá asi najbrutálnejšia pasáž kvôli kombinácii terénu. Myslím, že je to tu. Terénu a sklonu. Samozrejme, najľahší prevod. Hej, ako inak. Tak, poďme na to. Základ je stopa. Dobrá stopa. Nejaká tá rýchlosť by ma nezastavili. Nejaké korene a kamene.
Jo. Áno. A že sa to nedá víc. Dá. Ah, 37. Tak. Ja priznám sa, že som nestiahol ten sklon sledovať. Ha. Jo. Super. A že sa to nedá vyšlapať, dá. No, šťastie v priamom prenose. Som strašne rád, že som toto tu dal. Minulo som to nedal. Nie je to dlhé, ale je to extrémne prudké. Sú tam kamene. A vravím, stačí málo a jednoducho si zošlapnete. Ale vidíte, ja som neveril, že sa to dá. A tužne som sa s tým bavil aj so Stánom z Cyklo-shopu, s ktorým občas chodievame na výlety, mám tu pár videí s ním a on mi hovoril, že to teda vyšlapal a ja k tomu vždy tak potom zliadam ako k niečomu nadľudskému, ale dá sa to. Chce to možno správnu techniku a mať aj to šťastie a oko na stopu. No a odmena sú tieto výhľady a no užívam si to. A teraz som normálne, že v Pomikove, ale je to, áno, je to Trenčín. Vtedy sme ho videli, sme boli niekde tam, pozerali sme na ňo, áno. A hej, je to Trenčín. No, a preto to stojí za to. Pre takéto panorámy, čo poviete. Nádherná lúka, už to nemám ďaleko na chatu. Takáto epická lúka sa vám tu ukáže len tak, z ničoho nič. Úžasné. A toto som vám chcel vlastne ešte ukázať, že občas sú tu takéto stromy. Vidíte, tu si dali kamene. Chalani, čo chodia z jazdy sa hora dole, aby nemuseli zosadať. Tu si len podskočia. Enduro style a valia. A je to asi na dvoch miestach. Kúsok predtým bol taký, ale bez kameňov, kde sa to nedalo ani preskočiť, ani z hora, keby že idete. A to je všetko, no. Už sa blížim. Happy days. Chata predo mnou. A ešte teda musím podotknúť, že mám čisto nový zadný plášť. Bol som si pre ňu v Cyklo-shope kedy minulý týždeň a aj to asi pomohlo, že pekne zabral tam, kde mal a že ma neprešmyklo a že som mohol výjsť to, čo som vyšiel. Takže toľko to červená turistická na chatu. Nie, že by som vám to neodporúčal na bicykli, ale ja viem, že tu mám aj dobrých cyklistov, divákov. Niektorí z nich to už išli a niektorých z vás to možno inšpiruje si to vyskúšať a tých ostatných, verím, že ste si užili sa na to pozerať a že si to dáte minimálne pešo, lebo to stojí za to. Stojí to za to. A tu sa život prebúdza pomaličky na chate. No ešte mi napadla taká morbidná myšlienka, keď už dneska ideme do tých extrémov, že nepôjdem hore na vrchol, na rozhľadňu, klasicky po ceste, ale že to skúsim po zjazdovke.
toto je extrém, ktorý si určite zaslúži pozornosť a asi aj odber, like a komentár. Ale asi až keď to vyšlapem hore však. Tuto mám asi miernu nevýhodu, lebo úprimne neviem, že ktorá stopa je dobrá na šlapanie hore. Viem, že tu za chvíľu sa dá ísť aj doľava. No uvidím. Uvidím, priatelia. Spravím, čo bude v mojich silách. Som nabudený z tej červenej turistickej. Zjazdovka v celej svojej kráse. No, dá sa ísť tu a tu. Sakra. Ja neviem. Poradte. Možno osudová chyba. Že to dám z pravej strany. Uvidíme. Stále tak márne hľadám ľahší prevod. Není. Čo vám dáva? No, tých 85 kg mojich ťahať tu nie je sranda. A gravitácia si ma príliš silno ťaha dole. Zadvihuje riaditka. Možno tá ľavá strana je schodnejšia, neviem. Napíšte do komentu, čo si myslíte v tejto šialenosti. No, viem minimálne o jednom človeku, čo to tu vyšlapal. Volá sa Filip. Bývalý cyklista. A má tu v okolí Trenčína všetky komy na najbrutálnejších stúpaniach. Takže Filip, čau. Na moju obranu, Filip je o 20 rokov mladší. A možno aj o 20 keď ľahšie. O 15. Neviem. Šibe mi, ja viem.
Po zjazdovke hore, no jasné. Ach jaj. Možno minulý rok to som mal o 10 kg menej a aj som asi jazdil tak intenzívnejšie, si myslím. V kopcoch to išlo ľahšie, ale teraz už cítim, že musím oveľa viac váhov na sebe naložiť. Inovecká chata a opäť Trenčín. A ja som prišiel vlastne tam cez ten kopec, tamto, po tej červenej turistickej. No, ale tie endorfíny tam sú masakrálne. Toto keď si vyskúšate, tak vyjste, ja vám to tu hovorím stále, vyjdite zo svojej komfortnej zóny, spravte niečo šialené. Uvidíte tú záplavu pocitov. Je tu starý vlek inak, ale však asi to tu poznáte, kedy sa tu lyžovalo. Túto kúsok napravo je tábor, bývalý pionierský, odtiaľ tiež mám nejaké videá. Takže pekné miesto a lavička, kde viete spočnúť. A ešte teda od konca zjazdovky po Helenu, rozhľadňu, je to ešte tiež pekný masaker. Aby ste sa predčasne netešili. Tam som mal také pasáže zase a ešte tuto, že dovidenia. A to už po tých všetkých 30% dnes absolvovaných. Halleluja. No a chce sa mi smiať a plakať zároveň. Často mi názvy videí napadajú počas točenia a dnešný názov asi bude najextrémnejší, najbrutálnejší výstup na Inovec na bicykli, lebo kombinácia turistická červená a ono v podstate stále je tu turistická červená a až hore po chatu a potom od chaty je to v podstate takisto, ale po zjazdovke, hej, tá turistická trošku myslím, že obchádza tú zjazdovku, ale toto bude asi najextrémnejší výstup na Inovec, aký je možný v úvodzovkách, lebo on možný je, ale musíte byť extrémne dobrí a opakujem, dobre, červenú som vyšiel po chatu bez zosadnutia, zosadol som iba keď som ja vyslovene chcel, že som točil, respektíve keď som potreboval prejsť cez stromy, ale nie v dôsledku toho, že by som nevládal, alebo že by ma odradil alebo zradil bicykel, alebo že by som sa bol šmykol a tak ďalej, takže dneska som ju dal po chatu. Zjazdovku som nedal celú, to bolo nad moje sily, tam mi dvíhalo riaditka, proste som ťažký na to a ja neviem, no chce to tam brutálne nohy, chce to asi nižšiu váhu a opakujem, ja poznám v podstate jedného človeka, ktorý to vyšlapal a určite ich viac, hej. Určite, ak tu možno niekto ste sledujete a si poviete, že ja som to dal minule, napíšte do komentáru, ja smekám, hej, klobúk dole pred všetkými. Ale toto bude teda najextrémnejší výstup na Inovec. Fakt tam boli 30-ky, proste 30% sklony na dennom poriadku, na bežnom poriadku. A záver tá zjazdovka, tak to je proste cukrík, to je zákusok, to je kapitola sama o sebe. Ale stálo to za to. Stálo to za to a odmena, ako vždy, tuto oceľová
Kráska alebo škarednica, Helena, slniečko, samota, kľud, pokoj. Takto to tu mám najradšej, priatelia. Ešte taká novinka na Hajnovci. Kto si pamätá, bol tu taký starý kríž kovový. A ten zobrali a teraz tu osadili takýto drevený. A je tam nápis, že kto pohliadne na mňa, o zdravie. Takže hľadím na ňoho, hľadím a verím, že sa budem tešiť pevnému zdraviu. A ja už počujem nejaké hlasy, takže to je už signál pre mňa, že sa mám odtiaľto prátať kade ľahšie. Priatelia, poďme to dnes ukončiť, tento hardcore. Dokopy okolo 45 km, nejakých 1150 výškových metrov. Náročná trasa, ťažká trasa pre bicykel. Nebudem klamať, turistická červená pochatu. A potom po zjazdovke hore na rozhľadňu a na kótu Inovsa, ktorá je vo výške 1042 metrov nad morom. Často sa pýtate na trasu. Ja vždy pod video dávam nejaký popisok a tam je odkaz na moju Stravu, ktorá je v podstate verejne dostupná. A ani myslím si, že nemusíte byť prihlásení na Strave, aby ste sa tam vedeli preklikať a potom si to už GPS-ko viete veľmi jednoducho stiahnuť k sebe do počítača a eventuálne ho použiť. Toto dnešné GPS-ko vám však nejako núkať nebudem, lebo fakt je to hardcore, ale určite možno je tu z vás pár takých fajnšmekrov, ktorí sa na to podujmú a ktorí si tento hardcore vyskúšajú. A vy ostatní verím, že ste mali dobré pozeranie a verím, že bicyklujete vo veľkom štýle a budem rád za každý váš odber, koment, like, hate, čokoľvek, priatelia. Ďakujem vám za sledovanie a nezabúdajte ako vždy všetko robiť s dušou. Čau!